Príjemné dobré ráno. So zvonom zvona sme sa prebudili do naozaj krásneho rána. Keď som naposledy prechádzal Pieninským národným parkom, všimol som si nádhernú prírodu, turistické dominanty ako Červený kláštor či práve ten Pieninský národný park. No ale to, čo sa tu stalo do dneška, je naozaj úžasné. Vybrali sme si práve túto destináciu preto, aby sme začali dnešné cyklopotulky. Odtiaľto sa totiž dá vyraziť na krásne cyklistické trasy, ktorých je tu naozaj neúrekom. Tak sa pohodlne usaďte, pripravte si svoj bicykel, vyrážame. Na dobré rozhýbanie sa na čistom pieninskom vzduchu sme tu toho našli naozaj veľa. No my sme prišli objavovať najmä cyklistické trasy. Po raňajkách sme stretli človeka, ktorý o nich vie celkom dosť. Sme v Pieninách najmenší, ale možno aj najkrajší národný park na Slovensku, podľa mňa, takže určite nás bude čakať pekný zažitok cyklistický. Červený kláštor je vyhľadávaná turistická destinácia nie len pre liečivé účinky vody a vzduchu, ale najmä pre svetoznámy kláštor, ktorý mal červenou farbou lemované okná a dal meno celej obci. Dnes sa však zdá, že pribúdajú aj cykloturisti. Mali sme kde zaparkovať a videl som, že tu máte nejakú špeciálnu vec, aby nám tie bicykle nezmizli. Áno, pre každého cyklistu máme pripravený zámok, ktorý si môže teda vyzdvihnúť u nás v kase a môže potom bezpečne, krásne sa poprechádzať po Červenom kláštore. Áno, tak o bicykle sa už nebojíme, tá expozícia je veľmi bohatá, koľko času to zaberie? Približne 45 minút a môže aj človek dlhšie, môže tu stráviť aj celý deň, pokiaľ má čas a chuť. Dominanta Zamaguria ponúka návštevníkom množstvo zaujímavých historických informácií. Film Legenda o lietajúcom Cipriánovi preslávila Červený kláštor naozaj v celej Európe. Z tohto magického miesta pod vrcholmi 3 korún sme zamierili k prielomu Dunajca. A to je vlastne ďalší z kľúčov k tomu, prečo tu aj mimo sezóny nájdete množstvo turistov na bicykloch. Nádherné scenérie sa vám otvárajú v každom ohybe sugestívnej rieky, ktorá odvádza svoje vody do Baltského mora. Mimochodom je to jedna z najčistejších riek v Európe a jej premenlivý tok možno zažiť aj na legendárnych pltiach. Po ceste sme stretávali takéto plte. Cyklista má akú možnosť? S bicyklom sa tam asi nevie dostať. Je možnosť v Červenom kláštore si objednať splav plťou s tým, že sú už aj služby, že bicykel vás tu budú čakať a s nimi sa viete odviesť prielomom naspäť. A môžete si vybrať zelenú trasu, jednoducho rodinkárskú, žltú, náročnejšiu alebo červenú po ceste. Takže bicykel vlastne na to ani nepotrebujem, požičovňa funguje na jednom aj na druhom konci, kdekoľvek ten bicykel zoberiem, tak ho potom môžem vrátiť na druhom, však? Presne tak. Úplne perfektné, myslím si, že výborný tip aj pre tých, ktorí možno bicykle nebudú mať so sebou, ak chcú si ich len požičať a zažiť túto nádhernú cyklistickú trasu. Popri rieke, ktorá lemuje hranicu Slovenska a Poľska, sa viete dostať do poľského Kroščenka nad Dunajcem alebo blízkej Ščavnice. My sme odbočili vpravo k chate Pieniny, ktorá neustále žije turistickým ruchom a miestnym folklórom. Skvelá cestná cyklistika s nádhernými scenériami sa ponúka pokračovaním po červenej značke až do Starej Ľubovne, alebo sa môžete vrátiť náročnejšou horskou žltou cestou späť do Červeného kláštora. Obe možnosti ponúkajú Slovensko ako z katalógu. Ovce, bačovia, vrchy a doliny, v lepšom počasí na horizonte vidieť aj vysoké Tatry. Kvalitná je cesta a má to taký horský charakter, takže cestní cyklisti si to tu veľmi užívajú. Môžeme zostaviť vo Veľkom Lipníku a smerovať na Starú Ľubovňu. Pokračujeme ďalej po Červenej s jasným cieľom, ktorý sa nám otvorí v doline. Ľubovniansky hrad patrí medzi najnavštevovanejšie na Slovensku a nie sa čomu čudovať. Prevládajú poľskí turisti, ktorí si prišli pozrieť to, čo doma nenájdu. Paradoxne sú to repliky poľských korunovačných klenotov. Počul som, že na Ľubovnianskom hrade väznili aj jedného kráľa. Kto to bol? Kráľa, o ktorom sa tu bavíme, tak to bol kráľ Madagaskaru Gróf Moritz Serafín Augustín Matúš Beňovský. Bol to uväznený v roku 1768 za údajnú vzburu proti Uhorsku. Útekom odtiaľto začína jeho dobrodružstvo, ktoré nakoniec zakončilo sa až na Madagaskare, na tom vzdialenom ostrove, kde bol korunovaný za kráľa. A čo sa týka tejto zbroje a týchto krásnych pierok, je to zbroj jednej z legendárnych vojenských jednotiek Poľska, skutočne reálnych husárov,
A tieto pierka mali veľmi zaujímavý význam. Vydávali zvláštny šuchotavý zvuk pri jazde, ktorý plašil kone protivníkov, čím vznikal u protivníka chaos a oni s plnou silou a kopiami viac ako 5 metrovými tam nabehli a zdecimovali protivníka. Zlatým klincom je samozrejme výhľad z hradnej veže. Ak vám na tých 107 schodov ešte budú stačiť nohy, pravda, 360 stupňová panoráma je dých vyrážajúca a stojí za každý vystúpaný meter. V podhradí vidieť skanzen, hneď tak môžete porovnať, ako žili páni a poddaní v dávnych dobách. Nás zaujal aj stredoveký vojenský tábor, veď kto by si nechcel vystreliť z luku či malého dela. Sídlisko Indián. Je to stredoveký vojenský tábor, kde máte možnosť vidieť chladné obliehacie stroje od 7. storočia, raného stredoveku až po husitské obdobie. Máte možnosť sa u nás aj ubytovať v historických dobových stanoch, ktoré sú dvojmiestne alebo štvormiestne. Súčasťou takého historického tábora boli aj domáce zvieratá, ktoré slúžili na pokrm týchto vojakov a žoldnierov, takže sú tam ovečky, kozy, zajace a také domáce zvieratá. Súčasťou tábora je aj zverinec s exotickými vtákmi. No už sme sa tešili na trochu iné divé zvery. Hovorí vám niečo pojem cyklostopy? Ak nie a venujete sa horskej cyklistike, tak zbystrite pozornosť. Cyklostopy sú single traily, čiže jednosmerné cesty určené pre horských cyklistov. Umiestnené sú za Ľubovňanským hradom v okolí lesoparku a zatiaľ máme 3 zjazdové trate. Najľahšia a vlastne aj najdlhšia 3-kilometrová sa volá Vlčia stopa, ktorá má veľa zákrúh, je stavaná, aby cyklista zažil veľa srandy, je technická trať a potom máme náročnejšie Medvedia stopa a Rysia stopa. Čiže aj podľa názvov vidíte, že sme sa inšpirovali zvieracími chodníkmi, zvierat, ktoré žijú v týchto okolitých lesoch. Miestni nadšenci po vzore Kanady vybudovali v lesoparku za Ľubovňanským hradom 3 jednosmerné špičkové trate. Odlišujú sa náročnosťou, no aj tá v úvodzovkách najľahšia je naozaj parádna. Vlčia stopa bola len ochutnávkou toho, čo sa dá zažiť na medvedej či rysej stope, no aj tak nám zobrala dých. Výborná realizácia skvelého nápadu padla slovenským horám ako uliata. Tak to bola paráda. Toto odporúčam naozaj každému milovníkovi cyklistiky. Cyklostopy sú absolútne perfektné. Wow. Nedaleko sú ľubovnianske kúpele, ku ktorým sme sa dostali jazdou okolo naozaj unikátnych bejmutoviek. Sú to 4 obrovské borovice hladké, rozšírené v Severnej Amerike, ktoré tu vysadili v kúpeľnom parku. Majestátne stromy sa dožívajú až 450 rokov. Dnes má najväčšia z nich obvod kmeňa viac ako 5 metrov. Odtiaľ už bolo naskok k prameňu známej minerálnej vody Ľubovnianka. Pre športovcov a pre cyklistov zvlášť je dôležitý pitný režim, tak čo ponúka Severný Spiš a Pieniny práve z pitného režimu? Takže región Severného Spiša má prírodné bohatstvo skryté v podobe vyše 80 minerálnych prameňov a z toho 12 z nich je spojených takou jedinečnou turistickou trasou a práve aj z jedného sa môžete napiť. Je to veľmi dobrá voda s vysokým obsahom magnézia, dobrá pre športovcov, pre svaly. Toto leto bude také pre cyklistov najatraktívnejšie práve cyklopátranie. Bude to podujatie pre cyklistov spojené so zastávkami, budú pátrať po istých bodoch, po istých zákutiach práve v tomto regióne, takže môžu prísť a majú sa na čo tešiť. Kedy to bude? 13. augusta 2016. Najvýznamnejšie minerálne pramene Spiša a Pienin sú dokonca na jednej z tematických cyklistických trás. Spolu je ich 12 a dovedú nás späť do kúpeľov Červený kláštor, kde pramení známa šmerdzonka. Áno, vlastne minerálnu vodu smerdžonku, ktorú ste chutnali, využívali mnísi už z nedalekého kláštora už pred niekoľkými stáročiami. Kúpele píšu svoju históriu v nejakom 19. storočí. Po druhej svetovej vojne boli kúpele zničené a po 60 rokoch sa nám ich podarilo obnoviť. Liečivá voda sa tu využíva viacerými spôsobmi, veď sú to kúpele. Cyklisti ocenia najmä saunu a masáž. Teda sadajte na bicykel, nesedte doma a poďte napríklad do Pienin. Vidíme sa o týždeň. Dovidenia.